Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. 7. časť. Pokora. Pokora v praxi znamená správny postoj pred chválou, ako aj pred napomenutiami, ktoré sa nám v živote dostanú. Sú ľudia, ktorí by nedbali, keby ste ich od rána do večera chválili, incenzovali. Akože každý z nás, a je veľmi dobre chváliť druhých, že som vás za vaše závoje nepochválil. Ale to je v poriadku chváliť iných. Ale nie človek, ktorý to vyhľadáva. A človek, ktorý aj dostáva chválu a možno si je aj vedomý, že to je pravda, tak musí reagovať, ako reagoval veľký taliansky kardinál. Veľmi ma to fascinovalo o to viac, že nejak vnútorne som sám prežíval to, čo som zrazu objavil, že on to robil. Tak ma to veľmi potešilo, lebo on, kdesi som čítal, že keď mal pocit, že bol spokojný, keď povedal kázeň a že sa mu možno že vydarila, tak vtedy opakovala, to bolo aj jeho biskupské heslo. Non nobis Domine, non nobis et nomini tuo da gloriam. Nie nás, Pane, nie nás, ale svoje meno oslav. To je pokora. Prizná si, že asi motika dobre vystrelila, keď kázala, ale nie nás, Pane, nie nás, ale svoje meno oslav. Takže pokora znamená správny prístup k chvále. A teda, ak nás chvália, tak si to nepripúšťame ako vlastnú chválu. Chválu ani nemáme vyhľadávať, pretože nás tak oberá o zásluhy, ktoré sme mohli našimi dobrými skutkami získať. Čo sa týka napomenutí, o tom sme aj včera hovorili, je potrebné, aby sme tie, ktoré si zasluhujeme, znášali s trpezlivosťou, zvlášť ak prichádzajú od ľudí, ktorí sú našimi predstavenými a ktorí majú právo nás napomínať. Veriaci, ktorí nie sú schopní znášať napomenutie kňaza, tak sú pyšnými. Či sa im to páči, či nie. Pretože my máme s pokorou, s láskou a s trpezlivosťou príjmať napomenutia od tých, od ktorých nám náležia. Takisto v rodine. Čo to je pyšné dieťa? Pyšné dieťa je to, ktoré nedokáže prijať napomenutie vlastného rodiča. Samozrejme, už som včera hovoril, by to mohlo mať a malo mať istú formu, ale nech je to tak, či onak, v každom prípade je toto potrebné sa cvičiť. A dnešné deti toto absolútne nemajú. Taktiež je vhodné, ako som už hovoril, znášať aj napomenutia, ktoré si niekedy nezaslúžime. Svätý Tomáš Akvinský počas toho, ako prečítaval počas obeda v refektóriu v latinčine, viete dobre, že dominikánsky rád, ktorého bol členom svätý Tomáš, je žobravým rádom, ale má monastickú charakteristiku. Dnes máme sviatok svätého Benedikta, ďalšieho velikána. A tam počas jedla sa predčítava. Jeden je určený a číta, kým ostatní jedia. A tak svätý Tomáš jedného dňa takto čítal a bol napomenutý za gramatickú chybu, ktorú povedal. Pravda však bola taká, že svätý Tomáš mal pravdu. A predstavený, ktorý ho napomenul pred všetkými, sa mýlil. Zastavil ho a napomenul ho, že urobil chybu v latinčine, zlý akcent dal. A ostatní sa čudovali, svätý Tomáš zopakoval podľa toho, čo mu povedal ten predstavený, hoci ten predstavený sa mýlil. Následne mali rekreáciu, to býva taká chvíľa uvoľnenia, zdieľania, porozprávania sa. A počas rekreácie sa svätého Tomáša pýtali bratia, že prečo si sa opravil Tomáš, veď si mal pravdu. A Tomáš im povedal, pred Bohom je vždy lepšie urobiť gramatickú chybu, ako byť neposlušný a bez pokory.
Pred Bohom je vždy lepšie urobiť gramatickú chybu, ako byť neposlušný a bez pokory. Je známa iná príhoda, ktorá sa stala svätému Františkovi. Keď som pripravoval túto prednášku, tak dnes máme svätého Benedikta, so mnou býva z Francúzska, taký už má po 50-ke. Otec Charbel robí svoj doktorát z toho Saint-Madeleine de Le Barou, kde aj to víno robia. A pápežské vinice spravujú v podstate pri Avignone. A tak spomenul tento príbeh, ktorý vám chcem povedať zo života svätého Františka. Ja som na niečo tam vtedy frflal a on mi toto hodil, ako tento príbeh do očí. A mu hovorím, a že ty si to už tak skúšal? Pochopíte o chvíľku. A on hovorí, už som o tom veľakrát kázal, ale ešte som to neskúšal. A ten príbeh o svätom Františkovi hovorí, že jedného dňa prišiel so svojím, ako to nazvať, nie sekretárom, ale tým spolu. Proste jeden brat s ním vždy trávil čas, viete, že to bol brat Lev, k jednému z ich kláštorov, avšak brat na vrátnici im nechcel otvoriť, pretože ich považoval za zlodejov, bál sa, že sú to zlodeji, a nechal tak svätého Františka s Levom vystavených dažďu, zime a noci. Svätý František tedy poznamenal, teraz musíme povedať, že toto je skutočná radosť. Aká je to radosť trpieť a tak sa trošku viac pripodobniť Pánovi. Hej. No, teraz ma napadá, ako pani na mňa zabudla mi večeru naložiť predvčer. Ale tak všetci rastieme v tomto, takže ešte sa musíme dopracovať. Ako to hovoril ten otec Charbel, ma utešuje, už má 55 rokov, myslím. Že už veľakrát som o tomto kázal, ale ešte som sa k tomu nedopracoval. Lebo som mu hovoril, že keď prídeš domov, bratia ťa nechajú pred kláštorom, tak tiež zvelebuješ Pána, že ako môžeš sa pripodobňovať Pánovi. Ani syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a položiť svoj život ako výkupné za mnohých. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme. Aké sú stupne pokory? Prečo sa máme považovať za začiatočníkov? To sa dozviete v ďalšom diele podcastu otca Ľubomíra.